Nesmierne jednoduché a pritom veľmi chutné jedlo vám dnes predstavím, pretože to bude návod, ako z niekoľkých surovín pripravíte plnú panvicu takéto dobroty. Bude to pečená ryža s hlivou a špenátom. Ide o ľahkú jednohrncovku, alebo teda eintop, v ktorom sa chuť opečenej hlivy spojí s dusaným špenátom a všetko doladené citrónovou šťavou spojí ryža, ktorú upečieme v rúre. Takže 3 základné suroviny, k tomu cibuľa s cesnakom a nepočítam to chvíľku pečenia, celé vám to zaberie 15 minút práce. Tu je postup. Najskôr pripravíme cibuľový základ, cibuľu preto očistíme a pokrájame. Na tento recept treba kovovú panvicu hodnú aj na zapekanie v rúre. Rozohrejeme na nej 3 lyžice olivového oleja, pridáme pokrájanú cibuľu a opekáme 5 minút. Cesnak očistíme, posekáme a pridáme do panvice spolu s lyžičkou soli, lyžičkou čierneho korenia a miešame ďalšiu minútu. Medzi tým rúru vyhrajeme na 200 stupňov a očistenú hlivu pokrájame na tenké rezance. A pridáme k surovinám do panvice, opekáme a občas miešame 5 až 7 minút, kým sa odparí väčšina tekutiny uvoľnená z húb. Pritlačte ich varechou, aby ste sa presvedčili, či ešte potrebujú opekať. Medzi tým pokrájame umytý a vysušený špenát. Tenké rezance špenátu pridáme do panvice a miešame ďalšie 2 minúty. Napokon do panvice pridáme aj ryžu a všetko dôkladne premiešame. Zalejeme vodou, povrch uhladíme, privedieme do varu a potom panvicu premiestnime do vyhriatej rúry. Pečieme 30 až 35 minút pri teplote 200 stupňov. Po dopečení necháme panvicu ešte 10 minút v rúre s pootvorenými dvierkami. Obsah panvice po dopečení prevzdušníme vidličkou a zbytočne nemiešame. Dochutíme citrónovou šťavou a podľa potreby soľou. Podávame ako hlavné jedlo so šalátom z čerstvej zeleniny a plátkom citróna. Pečená ryža je vhodná aj ako príloha alebo meze. Pečená ryža s hlivou a špenátom poteší aj tých, ktorí nemajú radi úplne mazľavú ryžu na spôsob talianskeho risota. Navyše na jej prípravu nepotrebujete ani maslo, ani víno, vývar či parmezán a rozhodne nestrávite pol hodinu pri sporáku miešaním ako pri rizote. Výsledkom je ľahká a svieža chuť, čo ešte podporí aj citrónová šťava v závere. Na tu určite nezabudnite. Všetky potrebné suroviny aj s receptom na pečenú ryžu s hlivou a špenátom nájdete dole pod videom. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj ďalším videoreceptom.